Mária Terézia disponovala v čase nástupe na trón dovedna 8 husárskymi plukmi. Medzi nimi bol aj pluk Rudolfa Pálfiho. V tom čase mu však velil ešte František Karolí, syn zakladateľa tohto pluku Alexandra Karolího. Husársky pluk pozostával zhruba z okolo 1000 mužov, pričom tento pluk mal vždy aj svoj samostatný štáb. To boli práve veliaci dôstojníci. Pluku velil teda majiteľ pluku, v našom prípade to bol už Rudolf Pálfy, a pluk mohol mať aj samostatného plukovníka, Jána Revického. Štáb pozostával ešte z ďalších menších dôstojníkov, ktorých nájdeme napríklad práve na niekoľkých portrétoch tu na za mnou. Husári sa vyznačovali istou rôznorodosťou, nielen čo sa týka odevu, ale aj výzbroje. Ich odev bol zväčša pestrofarebný, to znamená kabáce, dolomány či mentieky boli zelenej farby, modrej farby, ako vidíme práve na husároch Rudolfa Pálfyho, prípadne aj inej, čiernej. Nohavice, zväčša úzke, boli zase častokrát červené alebo modré. Typickou súčasťou boli tiež tzv. Tašky blízko šable, teda na ľavej strane. Tie boli určené na prepravu nejakých dokumentov, tie boli kožené a v mnohých prípadoch mali tiež monogram panovníka či panovníčky, v tomto prípade to bol teda monogram Márie Terézie. Tie bohužiaľ na vyobrazených portrétoch nenájdeme.